Nachádzam sa nedaleko Veľkej Lúky na potoku Lukavica vo Zvolenskej kotline. Na tomto potoku som minulý rok našiel korítka riečne. Korítka riečne sú sladkovodné lastúrniky, ktoré sú u nás kriticky ohrozené, rovnako ako v celej Európe. Preto sú aj chránené. Ešte minulý rok som si túto lokalitu prešiel niekoľkokrát a zistil som, že je pravdepodobne na nej najväčšia populácia korítok riečnych vo Zvolenskej kotline. Samozrejme som na toto upozornil aj štátnu ochranu prírody, ktorá túto plochu navrhla ako trvalú monitorovaciu plochu pre v súčasnosti prebiehajúci monitoring druhov a biotopov na Slovensku. No už na jar sa stalo niečo, čo túto lokalitu pripravilo jej výnimočnosť. Došlo tu k výrubu brehovej vegetácie a k odstráneniu substrátu z dna, v ktorom korítka riečne žijú. A tak korítka riečne skončili na brehu a mnoho z nich uhynulo. Zaujímavosťou konkrétne tohto miesta, hneď tu pri moste, bolo to, škoda, že to už nemôžem ukázať, že pod koreňou koreňmi stromov boli zgrupené na jednom mieste asi 200 korítok. Bolo to hneď pod brehom na týchto miestach. Tu boli jelče lepkavé a nejaké vrby a v ich koreňoch a v bahne, ktoré bolo pod nimi, sa nachádzalo asi 200 korítok uložených jedno vedľa druhého ako fľašky niekde vo vinnej pivnici alebo larvy včiel v pláste. Vyzeralo to veľmi zaujímavé. Tak som si to chcel natočiť túto jar. Bohužiaľ sa stalo to, že si to už nenatočím. Našťastie pracovník štátnej ochrany prírody pravdepodobne zabránil vo výrube a v čistení druhej polovice potoka za týmto mostom. Ale polka je, ako vidíte, úplne vyčistená. Teraz si pôjdeme pohľadať nejaké korítka, ktoré by mali byť samozrejme vo vode, ale sú na brehu. Aby sme vedeli, o čom rozprávame. Pardon. Tak tu máme jedno korítko. Respektíve iba jeho lastúru. Ani sa nedá. Dobre. To budem musieť nejako niečím vybrať. To čistenie tu prebiehalo asi pred 2-3 mesiacmi, ešte som nezistil presne, že ako, pretože pánom, ktorí to mali na starosti, sa nedá ani dovolať už 3 dni.
čo tiež veľmi zaujímavé. Čistenie realizovalo povodie Hrona, konkrétne povodie Horného Hronu. Tak toto je korýtko riečne. Pôjdeme si ho umyť. Respektíve bolo to korýtko riečne. A ešte stále vnútri je nejaké zahnívajúce mese. Toto má asi 5 cm. Maximálna dĺžka, do ktorej dorastá korýtko, je nejakých 8 cm, aj keď ja som ešte také veľké nevidel, ale videl som už 7,5 cm. Toto je ľavá časť lastúry a toto je pravá časť lastúry. Lastúry sú spojené vo vrcholovej časti na tomto mieste. Na tomto mieste, kde mám palec a nechyť palca, to je vrcholový väz, ligamen, alebo ligamen. Ten drží pokope obidve lastúry. Ideme sa pozrieť ešte, či nenájdeme dáku ďalšiu. Malo by ich tu byť dosť veľa, aj keď už je pravdepodobné, že časť z nich si uchmatli aj nejaké vtáky alebo nejaké iné zvieratá ako potravu. A tu je jedna lastúra, prilepená úplne od pôdu. Hľadáme ďalej. Tu je ďalšia. Ani nevidím. Tu je ďalšia. To je už asi 4. či 5. Mimochodom, každá má hodnotu 100 €. Spoločenská hodnota korýtka riečného je 100 €. Takmer. Predpokladám, že by ich tu malo byť oveľa viac, ale iba v tom prípade, pokiaľ sa niekde ešte neodviezli tie vybraté sedimenty, usadeniny, ktoré sa vyberali z dna, možno z brehov, z
spod koreňov stromov. Predo mnou je dedina Veľká Lúka, odkiaľ tečie potok Lukavice. By som ešte tak mal dobré oči, to by bolo super. Práve mi ušiel vlak. No, zdá sa, že tých korítok tu nie je až tak veľa. Keby som nevedel, že ich je tu veľa, tak by som tomu aj veril. Tu je jedno zaujímavé, úplne vybielené.